Tak ja vás zdravím, hľadaš solárne svietenie, solárne svetla, v ponuke, dva varianty, jeden je pevný, na vrchu je solárny panel, PIR senzor, pohybový senzor, zapneš, s ovládačom si to vieš ovládať, a keď to chceš zapnúť, zapneš, keď to chceš na pohybový senzor, si dáš na pohybový senzor, má to tri varianty svietenia, tento druhý panel je menší, svieti tiež dosť dobre, tiež je na pohybový senzor, tri varianty svietenia, externý solárny panel, ktorý si vieš umiestniť kdekoľvek, aj keď nesvieti slnko, vieš si to potiahnuť na strechu a kdekoľvek, je k tomu ovládač, takže tieto dva sú v ponuke. Ak potrebuješ, zastav sa,